Dobrý deň. V tomto videu si ukážeme, ako na kalkulačke Casio FX 350EX vypočítame smerodajnú odchýlku niektorých hodnôt štatistického súboru. V Exceli sme si predpripravili nejaký súbor, v ktorom máme hodnoty 20, 40, 60, 40, 30, 40, 30, z ktorých budeme sa snažiť vypočítať niektoré štatistické hodnoty, údaje, napríklad súčet všetkých hodnôt, priemer hodnôt, smerodajnú odchýlku a rozptyl. Takže použijeme túto kalkulačku, zapneme kalkulačku, pomocou menu si vyberieme štatistiku. Prvá je výpočty, druhá možnosť je štatistika, tretia je tabuľka hodnôt, takže ja idem na štatistiku a dvojkou potvrdím štatistiku. Pomocou jedničky si vyberiem premena, jednička promienna, tak stlačím jednotku. A objaví sa mi nejaká tabuľka, do ktorej môžem zadávať hodnoty alebo tie dáta. Takže zadávam 20 rovná sa. Vpravo mám stĺpec s početnosťou. Zatiaľ tento stĺpec nevyužijem, takže budem zadávať všetky hodnoty aj viackrát. Teda 40 zadávam 60, 60 rovná sa. 40 znova zadám, rovná sa. Ešte 30 rovná sa. 40 rovná sa. A 30 rovná sa. Niektorú hodnotu tam mám viackrát, ale zatiaľ si ten stĺpček vpravo nevšimajme, mám každú hodnotu zadanú raz. Niekedy sa môže stať, že keď to zapnete, tak ten stĺpec s početnosťou tam nebude. Teraz pomocou tlačítka AC to vynulujem a pomocou tlačítka OPTN vyberám pomocou dvojky výpočty. Tu sú vyberte typ, dvojka sú výpočty jednej premenej, tak stlačím dvojku a na kalkulačke sa mi zobrazia hneď údaje. Tak, nech to trošku zaostríme. Prvé je x pruhom, to je priemer. Priemer, to je taká najčastejšia. Keď si porovnáte tú hodnotu s hodnotou na monitore, tak naozaj aj v Exceli sme to vyrátali, priemer ako 37,14. Potom máme tam súčet 260, súčet druhá mocnina, teda tých hodnôt, súčet druhých mocnín hodnôt je 10 600. Potom tam je 134, čo bude ten rozptyl sigma na druhu x a odmocnina z rozptylu SX je 11,6. Takže smerodajná odchýlka je v tomto prípade 11,6.